Ja im prajem, aby boli šťastní, mali zdravé, radostné deti, aby v ich rodine bolo vždy veselo a príjemné. Ako keby ste vnímali, že ste jeden pre druhého, ako keby stvorení a ako keby vám ten druhý zapasoval presne do náručia, ako keď puzzle zapadne. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. Že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Przyjechaliśmy całą rodziną. Znamy Maja już z 15 lat i chcemy mu życzyć wszystkiego co najpiękniejsze i Winice, z którą spędziliśmy ostatnio Sylwestra i prajem im wielkie pożegnanie, Boże, ja wszystko co najlepsze. Prajeme všetko najlepšie k manželstvu. Aj ženichovi všetko dobré. Ja som rada, že som súčasťou rodinného filmu. Aj ty bude Milian šťastná, že si súčasťou rodinného filmu. Vítaj. Vítaj v rodine.